Rukami mu prešli reprezentanti ako Peter Dubovský, Marek Hamšík alebo Robert Vitek. Za dlhoročnú prácu v mládežníckom futbale na domácich a medzinárodných ihriskách ho Bratislavský futbalový zväz nominoval na ocenenie zlatého odznaku Slovenského futbalového zväzu. Či sa udeľuje ocenenie výnimočne a komu, sme sa dozvedeli od predsedu Bratislavského futbalového zväzu a vyspovedali sme aj trénera slovenskej reprezentácie. Zlatý odznak Slovenského futbalového zväzu je najvyšším ocenením, kde toto ocenenie dostávajú najvýznamnejšie a najväčšie osobnosti slovenského futbalu. A ja som veľmi rád, že výkonný výbor Slovenského futbalového zväzu jednoznačne schválil toto najvyššie vyznamenanie Zlatý odznak Slovenského futbalového zväzu Tonkovi Valovičovi, čo svedčí len o jeho práci, ktorú vykonáva na úrovni futbalu, ale nielen v regióne, na celoslovenskej scéne. A pán Valovič je okrem toho, že je vynikajúci odborník, je aj skvelý a fantastický človek a ja som rád, že toto ocenenie mu dneska tu môžeme odovzdať. Prečo ste sa rozhodli udeliť ho práve jemu? Tak za to na hovorí jeho životná kariéra. Hovorím kariéra zamerne, lebo vo futbale je to pojem, ktorý v podstate sa spája s tým človekom a to no fakt ako jeden z mála ľudí, ktorých ja osobne poznám, celý život ostal pri mladinskom futbale, čo je neuveriteľná obeta. Nielen vlastne z hľadiska toho, že to robí samozrejme ako ten mladinský futbal, ale aj voči rodine a voči svojmu osobnému životu a nie je to jednoduché pôsobiť tak dlho dobu pri mládeži, aj keď samozrejme zažil vlastne aj tú najvyššiu úroveň reprezentačné družstvo mládežnícke, ale pracoval, dá sa povedať, na každej úrovni a toto ja by som fakt vyzdvihol, lebo toto není úplne, ja tak na Slovensku aj takého človeka nepoznám, ktorý celý svoj život zasvetil mládežnickému futbalu. Ako to vidíte s mládežou a futbalom teraz? Budeme mať do budúcnosti tiež adeptov a kandidátov na podobné ocenenia? Tak ja budem rád, keď budem mať čo najviac takýchto kandidátov. Myslím si, že tento večer je o Tonovi a on môže byť prototyp človeka, ktorý by mohol byť určitým vzorom pre trénerov. Ja sám som momentálne v pozícii reprezentačného trénera a viem, čo je to ambícia každého jedného trénera. Každý chce robiť v podstate na najvyššej úrovni, každý chce robiť v podstate na seniorskej úrovni. Takže nie je jednoduché tých ľudí motivovať takým spôsobom, aby celý život ostali pri mládeži. Ja si myslím, že je to zaslúžená robota, vďačná robota, sám som ju zažil, lebo som tiež bol mládežnícky trenér a je to veľmi ťažké, hovorím ešte raz, sa v živote dať do pozície takej, že toto bude moja životná cesta a nakoniec aj poslanie. Udeľuje sa takéto ocenenie výnimočne? Áno, toto ocenenie schvaľuje výkonný výbor Slovenského futbalového zväzu a toto ocenenie, tak jak som povedal, sa odovzdáva, alebo teda udeľuje takým významným a veľkým osobnostiam futbalu na Slovensku a tak jak som povedal, pán Valovič, je táto osobnosť a ešte raz hovorím, som rád, že sa zaradil medzi také osobnosti, ktoré dostali toto ocenenie ako Čapkovičovci, Švehlík a ďalšie významné osobnosti slovenského futbalu. Toto ocenenie Zlatý odznak Slovenského futbalového zväzu sa odovzdáva, teda schvaľuje a následne odovzdáva na konferencii. Je to najvyšší orgán Slovenského futbalového zväzu, ktorá býva dvakrát do roka v jarných mesiacoch a v jesenných, tým, že v septembri pán Valovič bol chorý a nemohol prísť na konferenciu, čo je najvyšší orgán Slovenského futbalového zväzu, sme toto ocenenie odovzdali teraz. Sú ešte potom nižšie ocenenia ako strieborný odznak, bronzový odznak, pamätnica, alebo teda pamätná medaila regionálneho futbalového zväzu. To sa už odovzdáva potom na regionálnych konferenciách jednotlivých futbalových zväzov na Slovensku. Čo pre vás ocenenie znamená? Tak toto ocenenie si veľmi vážim, nakoľko je to najvyššie možné ocenenie Slovenskom futbolovom zväze a myslím si, že ani veľa trénerov a ľudí, čo vo futbale pracujú, to ocenenie nemajú. No a vážim si to hlavne preto, že celé obdobie som sa venoval mládežníckému futbalu a väčšinou bývajú ocenení ľudia, ktorí robia ten seniorský futbal, ktorý je predsa viditeľnejší, viacej je spropagovaný, viacej je ho vidieť na televíznych obrazovkách, čiže tí ľudia sa viacej dostanú do podvedomia, ale ja si myslím, že tým, že som ozaj tých 42 rokov sa venujem tomu mládežníckemu futbalu, tak zostalo za mňou strašne veľa roboty a dobrej roboty aj výsledkov, tak preto si to ocenenie vážim. Ako spomínate na tie roky strávené pri futbale? Tak
spomínam, strašne rýchlo to uletelo, bodaj by sa to vrátilo nejakých 15 rokov dozadu. Ale začínal som v Slovane dlhé roky, potom som išiel, som sa dostal do poslednej federálnej reprezentácie RCS. V roku 1993 sme boli na majstrovstve Európy v Turecku, ako tréner zo Slovanska. Hral tam vtedy Kysel, Karol, Hanko. Za českú stranu bol tam Jan Kulovský, Sionko. V Turecku sme skončili tretí, bol to posledný výber. A prečo sa nakoniec rozhodol prijať ponuku trénera pre Karlovú Ves? Ja som v roku 2012 skončil na Slovenskom futbalovom zväze. Som tam pracoval druhýkrát 3 roky, prvýkrát som tam bol 10 rokov. Čiže bol som vtedy doma, zdával som sa trošku tak do poriadku, som si chcel od futbalu aj oddychnúť, ale nakoniec tá pozvanka, ktorá prišla od pana Čávoja, ma oslovila, lebo som si preveril a vedel som, že tu v Karlovej Vsi je veľmi veľa šikovných detí. Bol v tom období tu bolo okolo 200 detí, dnes máme okolo 250 a vedel som, že tu sú šikovní hráči, mladí futbalisti, dobrí ľudia, skúsení ľudia, ktorí futbalu rozumejú a preto som videl význam, že tu keď do Karlovky dojdem, že môžeme niečo dosiahnuť. Karlova Ves má vo svojej histórii zapísané mená, ktorými sa môže píšiť. Medzi ne patria napríklad Martin Koval, Lukáš Letenaj či doktor Jan Hucko. Pre televízu Bratislava Simona Halamíčková.